nového videa, tak som ja Todo a so mnou je tu môj kamarát Simon. Čaute ľudia. A spolu tu budeme pušovať Cordeliusa na 2000 trofejí. Ak ste si všimli, už mám Cordeliusa na 935. A spolu sme tu hrali teraz, takže... Ideme. Poďme do stredu Todo. Ok. Alebo zničte Power Cube tu na okolo a potom pôjdeme do stredu. Tak ty môžeš ísť do stredu a... No. Je to dobrá Mendina. Kde? Ja. Neviem. Tu je Čech nejaký Patrik CZ. Aha. No nič. Toto je naša taktika. Že kempiť. Potrebujem dať ultimo. Mhm. Mandy asi bude zahľadovať niekam ultinu. Wow. Tak on ten Cordelius presne len tak tam príde. Toto by sme mohli klačnúť. Zatiaľ žiadne klače sme tu nespravili, ale nevadí. Tak asi znaku. Už si žiaden tým neskapal. Bože, hej, ozaj. Ty radšej iba kempy. Určite už teraz chcípne nejaký tým. Poďme na tých horných. O, jeden tým chcípol. Bam. Ok, ten drak je tak cooked. No tak. Ja som cooked. Len ja to tu celkom kazím, nechcem niečo hovoriť. Ak si som cooked. No má jednu. Nie. 10. To už nedalo. No, daj. To si trochu stalo, ale nevadí. Musíme sa asi troška rozohrať zase. V každej hre sú tu prestíž dvojky. A čo si myslíš? Tak ale teraz je ich tu 5, tých prestíž dvojok, tak... Tak nevadí. Poď sem. Tak nie. Ja som možno troška cooked. Neviem, čo mám spraviť. Skús to prežiť aspoň. To čo je? Ja mám 0 damage. To nikto nevidel tvoje staty. A za potom si moc nemusel chodiť. O nie. To sú možno boti. A nemyslím si. Konečne tu nie je prestíž dvojka. Chod tam na stred niečte Power Cube. No nič. Bacha. Ja celkom kazím. Už idem tryhard. Ja si tam ani nevšimol. Som tam cítil niekoho, tak som tam... Tam niekoho cítil, tak som tam vystrelil. A ináč aj, ak proste počujete mňa dvakrát, tak... Mohol by si dať na tú
Mám to Chestera. To nikdo neviděl. Toto Amber. Yes. To jsou ještě 4 týmy. A ty, jak to tam děláš, nechcem nic hovorit. Ten Edgar. Pojď po nás. Hej. Troška sa nedarí, či? Ja by som to niečo rozbil, akože fakt. Teraz ti hovorím úprimne. To sú 2 power cuby. To musíme ich zobrať. Nice. To ešte 4. Už sa nebudem brať tie power cuby, keď tam bude niekto. Už poviem rovno zobrať, už ich okašlem. Dauča tu moc nevidím. Poď sem. Ja im úplne na druhú stranu. Ale celkom dobré je to, že máme obidva kruhy. Pravda. Dáš ho? Niekto nás sleduje. Daj na ňo ultinu, alebo na toho kroua. To som totálne myslel. Mám pozor. Daryl. Tak on ide po mne ten Daryl. Tak nič. Fakt? Nice. Máme teraz 9 kýbov, čiže je dobré. No, a mňa tam nič nespravím. Mohol si dať na ňo ultinu, to by si ma saveol. 10, 9, 8... Ty budem, že to určite to bude, ale tak risknem. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lebo to Daryla. Mám celkom málo. Ja viem, že tu je ten Dauč čutok. Ale by som si tu ulti za hyper minul až potom. Čo? Tak... Keď bude malá zóna, tak na to bola daj ultinu. Daj na ňo ultinu. Kde? On je tam nad tebou. Tu je. Daj na ňo. Dal na ňo hyper z ulti, zabil som ho. Nice. Oni sú dvok. Yes. Zde, že je celkom savenul. Konečne výhra. Celkom po dlhej dobe. Dvoch prehrách. Len to prestať dvojku by bolo celkom ťažké pušnúť, ale mohli by sme to dať. A ináč budeme aj robiť video, kde budem asi pušovať Nadžu, alebo ju mám, no. Ty kokos? Som si kúpil za 2 brawler kísky. Nekúp. Prečo?
Čak iba ten Colt má Master prestige. a všetci skoro mali veľký fame. Aha. A jediný Colt mal prestige 2. A tu je ten Colt. A tu je ten Master. My vyžrali jeden Power Cube. Ten Colt. Poď sem pri mňa a budeš mať free ultinu. No už úplne skoro. A tu je ešte niekto. Nie. No nič. Dobre? Nice. 9 cubov. To som musel ísť zobrať. Ok. Tie cuby. A už asi budeme tak To bolo celkom chodiť a ťažké. chcípavať. To mňa my by sme mohli toho Miplay zabiť. To je pravda. Tak moje ultiny... Tomu sa asi nemusím vyjadrovať. Sama ste chcípol. Fúha. Jedna sekunda. Bum. Posledný tým. Yes, search. Ty cuby. Koľko cubov? Keď ste mali byť 2 a 12, či koľko? A ďalší win. On mal 11, ja som mal 10, nie? Ok. Ale ešte mi chýba 50 trofejí. Mám to. Nice. Nikto tu nemá prestige 2 a ani nemajú taký dobrý profil. Ok. Ale na strede sú iba 2 Keby cubky. tu niekto bol na streame, že keby vo videu niekto dobrý napísal, aby mi pomohol dať Mastera. Som bol šťastný. No to je pravda. Simon by chcel pušnúť Master túto sezónu, lebo on už má Legendary. Hľadal by niekoho. Tak kto by ste možno museli pomôcť, tak môžete napísať do komentárov. No nie, že aby som ich ja tam ťahal. To je zase pravda. Ale veď môžem ich tam ťahať, keď sa mi bude dariť. Ale aby aj oni mali celkom dobré staty. Ok. Dobre, Takže musíte byť aj taký lepší hráč, nemôžete byť totálne lopaty. Ako ja napríklad. to prčí! Ako ja napríklad. Daj na ňo ten ultinu, ak ho trafíš. Ja by som to neriskoval. To je také, že... Teda lopata. Tak je také, že lopaty, ako ja napríklad. Wow. Ale ona je tu ozaj tá Lilia, hej, ten Cordelius, že oni môžu byť obidvaja v tej dimenzii. Nemajú jedno. Tak nič. Dobre, máš 7 power cubov. Ja ho nejdem pušovať. Daj jedného z nich do ultiny. On sa ma ešte zabil. No, 9. 4, 3, Za to spavne typujem, tak nič. Tam, tu je... Nie. Daj na ňu ultinu. Nie. Ja som lopata. Ne. Toto by si mohol prežiť. Nice. Boom. Ďalšie prvé miesto, nám sa darí. Nezakrikni to. Hádam. Už len 36, ak sa nemýlim. No.
toto video bude mať to možno tak 20 minút. Ale keď je tak ešte zastriham, tak možno aj menej. No. Ale dám asi z toho aj short, teda. Nie sú tu až taký silný. Tá Janet a Sirius majú Prestige 2. A ten Sirius má Mastera. V rankedoch. Tam je ten tým. To je ten... A ten Sirius je otravný. Čak to. Ale zase oni od nového updateu, že čo bude, tak oni tam nerfnú tých najsilnejších brawlerov pomaly teraz času. Ako BBMs, Sirius, aj Naju. On tam mne za sekundu spavnul týchto dvoch klonov. Lebo to na Siriusovi je hrozné, lebo on má takú starú poverku, že na 3 hity, keď na 3 hity, tak má 3 klonov, či koľko. Nie, 4 hity má 3 klonov. Čak to, lebo on normálne má 4, ale má tú starú poverku, že mu to dá na 3 hity, no. Tak mňa zabila to Janet, to Siriusov tým. A vona, ne, som chcípol. Ja som to dokazil. Tak som to zaklikol, no. No vidíš. Tam mám 444 trofej. Ale vieš, ty môžeš aj v klube svojom napísať. Tam v klube môžeš napísať, že či niekto nepomôže. Chodne ešte ten power cube, ja idem tam hore, tretie Sú 2. do stredu. Free 2 cuby. Tak 3. Ja ich tu ničím v strede. Všetky cuby som tu zničil. Nice. Bolo 5 cubov. A tam u mňa boli 3. To sú možno aj boti, mne príde. Čo? To sú možno aj boti. Nie sú boti. Keby tu boli boti, tak pozri, čo robia. Normálne tak by nehrali takto. Neboli by takíto slabí. Víš, koľko mi dáva táto? Ja keď som mal Star Power, ja keď som mal Hyper's ulti a to mal ten shield a bol som na tej lowovej ultine, tak mi to dávalo 67 damage. A to je pravda. 6-7 my muž je celkom starý. Či kokos, to čo sme dostali? Pomaly každý má Prestige 2. A my sme cooked. 6-7. Všetci tu majú čínske znaky v mene, ako ja. Ja som asi jediný. Tento tým ešte nemá. On je dobrý. Tak nič. Mám 0 dmi. Koľko si dostal minus? Minus 10 a mám 960 teraz. Ten ja minus 2. Počkaj, ako 3 a minus 2? Ja som dostal minus 2. Len? Teraz Hej. ty máš nízke trofejky, tak. Ja mám 400 nejak. Mám za 1960 teraz. Ešte 40 a mám to. Ale tu minulú sme tam schytali dobrých. Dobre, máš 6 power cubov. Taký toxik? No tak ja idem na ňu. Všetci sú toxic. Tak vysoko. Mňa zabila a ukázal mi dlhý palec. Ja si kvôli tomu vlastne takú jeho teammate. Ty žiješ, ale ja nie. A hlavne nepušuj. To som ja toho schopný. Nice. Som ťa totálne vyšeral.
Zoberiem tie cuby radšej. Ten Cordalis. Aby som možno dal ultinu na niekoho, ale tak ho. Tu je Bibina. Ja vidím. Ale ľudia, ak nepočujete dvakrát, tak prepačte no. Lebo tu na WhatsAppe to troška buguje. No a áno, mám WhatsApp a Discord. Ale skupinu asi vytvorím až potom niekedy. Troška som tu popušoval. Neviem, na čo ich pušuješ, keď vieš, že tam semičkovia idú po mne. Ja som videl, že ten tým je tam cooked. To sú boti. Šesť cubov. 7. Pixelom. Tá M-ska asi není bot, určite. Prvé miesto podľa mňa dáme. Je Píro. Ešte zabije. On mňa zabil. Ale on mal 100. Nie, on mal nejaké 1000 zapok. Spieš? Nice. Nice. Máš dvakrát vyšší damage a pomaly dvakrát lepšie staty. No. 966. Ešte počkajte. 34, tuším. To už natáčame 23 minút. Pomaly. Mám že sa to zeditovanie nejako lepšie podarí už. Tu ešte hore je cube. A vlastne ja nebudem robiť asi videa po slovensky. Ale shorty také. 10. Wow. Blbý dynamike. Som ešte skoro chcípol, ale on nevie trafať. Pozor. Ja tam nič nespravím, lebo ťažké je to, keď idem tohto. Ale ja zdrhám. Máš blízko ich. Ok. O, prepáč, že som ti to dobral. Jáde. Wow. Ten Cordalis teda žije. Niekde tam je. Ja som ho zabil. Ok. To tak asi vyhráme. Nice. Je to tam.
Ešte 21 trofejí. Plus 21. Fúha. Pozrieť tú hru, čo sme vtedy skončili posledný, že? Pra... Vieš, čo A sme ty? tam chytili? Vieš ten Sirius, kde sme skončili posledný? Mhm. On má 2811 Hej. 2801 tam mal. On pomaly v každom týme, okrem nás, tam je pomaly 100 000. Okrem toho, kde je ten Leon a on ten Spike a on ten Sirius a Lee, potom ešte Chester a Spike majú 100 000. Tam tak 4 ľudia majú 100 000. No a ten Sirius 2801 na ňom On dá prestige 4. nemá, má presne Čiže ja hovorím, že dá prestige. No, dá. Tak už poďme zase. My keď to už konečne pušneme. A tak to je na video. No asi 2 prvé miesta. Bude to tam. Yes. On by skočil po tebe, len ja som ťa chránil. Ale tak kebyže skočil teraz napríklad po tebe, tak... Wow. Ty radšej drahal tých bibín. A to čo je, že my keď sme hrali, tak som sa nepočul 2-krát. Teraz keď natáčam video, tak už sa počujem. No. Tak prepáčte ľudia. A na Discorde by to bolo lepšie asi. Fúha. To by pôjde určite sem. Ja viem, že je tu ten Edgar. Koľko je dobrý, daj na toho krova, na toho krova, na toho krova. Zamyslel. Skúsim to tu nejako prežiť. Jak ti mohol mysliť mi ultiny? Ty iba mysluješ tie ultiny. Ja viem. Má sa aj potom Coltovi. Tak ja viem, že som creepy ako lopata. Ja už som to povedal viackrát, že som lopata, nie? No. Ale sa ináč aj premenujem asi. Poďme, ak dlho načítava. Zas a znova. Ten master má Griffa na Prestige 2. Ale má aj ten vzácny pin celkom. Neviem, či má to vzácny, ale... Tam je ten Grave. Aby som možno iba kempil. Tak campy. Takže som iba 3 týmy. No, kebyže ten Colt chcípne s tou megou. Meg.
Bolo good. A čo som mal spraviť, keď som bol spolálený od toho čiestkového? Prečo po mne idú dva koltovia? Musím dodžovať. No nič. Druhé miesto. Čakaj, by? Tak to hlavne prežiť. To je ešte aj kladšie než... Yes. Prežil. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Ja som videla do ultiny. Ona má malo. Nice. Ona má 5 apok! Ona má také šťastie. Ale nespadnul som sa. Ale bez ultiny. Takže si ju potrebujem nabiť. OK. Konečne. Ju musíme zabiť. Zase neklačnem. Ono! Som ešte zabil! Áno! A stále nemám prestíž dvojku ešte. 985. 15 trofejí. On ten Griff. On skončil štvrtý. On dostal tak minus 10. 2226. Asi. Daj ready. A presne 2000 a ten Colt presne 1000. A presne toho Colta s propustím, to je potom hrali to. Myslíš toho totok? Čo boli druhý? Hej. To je taký L profil. On si ho vytvoril v tomto roku. On má aj minu. Ale ľudia, posledné dve asi hry. Na jednu to nemôžeme klačnúť, ale asi nejaké dve. A bude to tam. Dám 2000 spoločne my dvaja. Toto by nemuseli byť taký silný. Tak som to zaklikol. Budem asi radšej iba kempiť. Ako mňa netrafil? Ako ťa netrafil? Ešte som skoro chcípol. Nie, on tam... Ja som tam vedel, že je tam niekto. Nice. Yes. Nie, má ultina. On mi to tu zase zničil. Ale prečo po nás iba musia ísť? To je nefér. Ja neviem, čo mám spraviť, akože fakt. Ja to férové, keby si trafal ulti. Ale tak kebyže to trafím, tak by som to asi nedal. Tak by sme prežili. Tak hej, ale... Ja nemám moc dobrý aim.
Prečo nás vždycky niekto spectatuje? Neviem. Takže po celkom krátkom, ale aj celkom dlhom pušovaní mi chýba už iba 6 trofejí. Takže konečne už by sme to mohli dať. To sú celkom slabí. Fú. Jak toto vyhráme, tak je to tam. A keď dáme druhé miesto. Však to. Dám na to ultinu. Som mal z toho hapok. On skapol? Ten na Niano. Je ten Miko. A keď typne, tak je ten tým mŕtvy. No tak nič. Na ho zabijeme. Iba stojí na mieste. Aj ten Miko je cooked možno. Nice. Počkaj. Ty to dáš? Áno! Je to tam! Prestige 2! Áno, konečne po dlhej dobe. Ešte prvé miesto by sme mohli dať. 6720 som dal. Ja som ťa vyžral. Ale je to tam, ľudia. Yes! Prestige 2! Je to tam. Ešte si ideme užiť animáciu. Ukáž. Je to tam. Bum. Ty dáš tu prebušek? Hej, asi. Je to tam, ale Prestige 2. Je to tam. 41 Prestigeov. Ja mám viac. Ešte napíšem do klubu. Prestige 2 Corydalius. Je to tam. Také dlhé pušovanie. Ale je to tam. Ak chcete vidieť video, kde budem pušovať Nadžu až na 1000, asi to bude aj viac časti, akože, lebo na jedno to asi nedám, tak dajte like a odber. Asi v ďalšom videu sa stretieme, tak zatiaľ čau.